V regionálnom denníku z Banskej Bystrice budeme najskôr hovoriť o pasívnej protipožiarnej ochrane. Priemerná domácnosť minie z celkovej spotreby energie až 60% na vykurovanie. Únik tepla cez steny tvorí pritom až 1/3 celkových teplných strát budovy. Na slovenských sídliskách nastal doslova boom zateplovania. Menej sa však vie o tom, že obvodové plášte budov a teda aj zateplovacie systémy vplývajú na požiarnu bezpečnosť celej stavby. Málo kto vie, ako sa popri zateplovaní vykonávajú opatrenia pasívnej protipožiarnej ochrany. Hoci slovenská legislatíva presne stanovuje, ako sa má robiť zatepľovanie stavieb, jeho realizátori často nedodržiavajú predpísané technologické postupy, niekedy aj z nevedomosti. Ani nevedia si predstaviť, aké vlastné nebezpečenstvo sa vytvára pre stavbu, ale najmä pre obyvateľov, ktorí sú, alebo pre ľudí, ktorí sú v tejto stavbe, tým, že oni nesprávne zrealizujú zateplovací systém. Na nedôslednosti a tiež úspory je používanie iných ako nehodľavých materiálov v zatepľovacích systémoch obzvlášť citlivé. Je pravda, že dosť často investori alebo záujemcovia o zateplenie stavby sa rozhodujú podľa ceny. Keďže polystyrén je lacnejší ako minerálna vlna, tak snažia sa, aby pri zateplení bol použitý polystyrén. Z hľadiska protipožiarnej ochrany nie je polystyrén najvhodnejším materiálom. Napriek tomu sa používať môže. Pre budovy vysoké najviac 22,5 metra. Mal by to však byť tzv. Samozhášavý polystyrén. Zlacnenie nejaké takéto zateplenia spôsobuje, že sa snažíme zohnať materiál lacnejší, čiže aj polystyrén nezhášavý, nesamozhášavý, hej. A takýto potom taje a rozširuje prakticky aj to horenie. Okrem nevhodného zatepľovacieho materiálu majú zásadný význam pri šírení požiaru aj také drobnosti, ako je zmena poradia vrstiev materiálov, zmenšenie hrúbky omietky, vzduchová medzera pod hodľavým obkladom či zanedbané zakončenia a detaily pri oknách a v rohoch. Zatepľovací systém potom komplikuje hasičom likvidáciu požiaru. Je tam pri väčšom požiari zvýšené odparovanie použitého zateplovacieho systému, ak sa jedná o polystyrén, a tým prakticky znemožňuje jednak viditeľnosť, ale aj sťažuje dýchanie. Je teda dôležité, aby plnenie požiadaviek protipožiarnej bezpečnosti nebolo len úlohou výrobcov zatepľovacích materiálov, ale aby bolo prenesené aj na zhotoviteľov stavby. Hasičský záchranný zbor prvýkrát vlastne vstupuje do toho procesu vlastne pri odsúhlasovaní projektovej dokumentácie takejto stavby typy zateplovacích systémov s danými vlastnosťami. Zhotoviteľ musí preukázať dokladom o preukázaní zhody. Kontrola už neprebieha len v rámci stavebného a kolaudačného konania. V rámci rozšírenia výkonu štátneho požiarneho dozoru z našej strany vlastne je teraz možné vykonávať aj kontrolu realizácie, samozrejme, že nie na každej stavbe. Pre nedostatky v zatepľovacom systéme sa u nás zatiaľ nepozastavila kolaudácia ani jednej stavby. Nie preto, že by sa nevyskytli, riešili sa dodatočne. A teda so susedmi práve zvažujete zateplenie vášho bytového domu, mali by ste sa zaujímať tiež o to, či je súčasťou projektovej dokumentácie aj riešenie protipožiarnej bezpečnosti. Zástupcovia asociácie pasívnej požiarnej ochrany sú už u nás v štúdiu, takže vítam najskôr prezidenta pána Františka Giliana, príjemný podvečer, a takisto viceprezidenta pána Viliama Fuseka. Dobrý večer. Pani, skúsme najskôr vysvetliť, prečo vôbec takáto asociácia pasívnej požiarnej ochrany funguje, na čo je dobrá. Pán prezident. Na čo funguje tá pasívna požiarna ochrana, to je vlastne stavebná ochrana, ochrana stavieb určitými opatreniami, aby sa prípadne vzniknutý požiar nešíril do rôznych častí budov. Toto zabezpečujú určité systémy pasívnej požiarnej ochrany, či sa už jedná o požiarne deliace konštrukcie, požiarne uzávery, požiarne stropy a mnoho ešte iných komponentov. Upchávky napríklad určitých prechodov cez požiarne deliace konštrukcie, kadeľ prechádzajú potrubia, po prípade vzduchotechnické, vodovodné alebo po prípade elektrické inštalácie. Čiže toto všetko vy kontrolujete? No, my nekontrolujeme, my sa snažíme o to, aby táto činnosť, ktorá sa robí na stavbách, bola vykonávaná v súlade s tým, ako by sa to malo robiť. Ako by sme vôbec definovali tú pasívnu požiarnu ochranu? Tá aktívna to už je teda ten samotný útek z prostredia, ale čo to znamená tá pasívna? Áno,
Pasívna požiarna ochrana sa dá inými slovami povedať ako stavebná prevencia. A nám ide o to, že tie prvky, o ktorých hovoril pán Lugidian, aby boli správne zabudované. Pretože tieto prvky, keď stavebné firmy nezabudujú správnym spôsobom, tak sa môže stať, že v prípade požiaru nebudú fungovať a my chceme, aby boli urobené tak, že keď už sa zaplatia raz tieto výrobky na stavbe, tak aby tam aj boli funkčné. O to nám ide v našej asociácii. Samozrejme, milí diváci, môžete nám telefonovať na známe číslo, ktoré uvidíte na vašej obrazovke a takisto mailovať na našu adresu. Mohli by sme teraz poradiť divákom, ako sa vôbec zorientovať v tom, ktorom prostredí. Či sa nachádzame v nejakom obchodnom centre, či sa nachádzame v zamestnaní, alebo v samotnej domácnosti. Čo by sme mali skontrolovať? No, pokiaľ sa poviem o tých iných veciach, ako sú domácnosti, povedzme, keď sme v nákupnom centre, alebo v hoteli, alebo v nejakom neznámom prostredí, tak v prvom rade by sme si mali uvedomiť, že niekedy tam môže horieť a v prvom rade by sme sa mali zorientovať, kadiaľ unikať, pokiaľ takýto požiar tam vznikne. V každej budove, napríklad aj na pracovisku, ktoré navštevujeme často, každý deň, existuje tzv. Požiarno evakuačný plán a tam sa jednoznačne dozvieme z toho požiarneho evakuačného plánu, ktorým smerom sa máme poberať, pokiaľ by takáto situácia nastala, aby proste sme tú evakuáciu dokončili úspešne, pretože pokiaľ nepoznáme požiarny evakuačný plán v danom prostredí, tak je to potom veľmi ťažké. Myslím si, že toto je naozaj problém a asi málo z nás to naozaj dodržiava. Väčšina z nás je taká, že prídeme teda do toho prostredia a vôbec si to nevšimneme. Je aj toto dôvodom, prečo potom nezabránime tým možným dôsledkom požiaru? No to, o čom hovoríte, to už je užívanie stavieb. Nám ide v tom rade o tom, aby to na začiatku bolo správne zabudované a všetky tie plány, o ktorých hovoril pán Gilian, vychádzajú z predpokladu, že tie všetky prvky pasívnej požiarnej ochrany fungujú. Ale napríklad sa môžeme veľmi často stretávať v budovách, že požiarne dvere sú znefunkčnené tým spôsobom, že si napríklad užívateľa tých stavieb dajú klín alebo si priviažú tie dvere o radiátor vedľa dverí a podobne. A potom sa môže stať, že keď vypukne požiar, tak tie dvere nebudú funkčné. Ja by som odporúčal ľuďom, ktorí sa opakovane vyskytujú na tých istých miestach, ako napríklad v zamestnaní, nech si premyslia, že ako to funguje v tej budove, v ktorej oni žijú alebo ktorej pracujú, pretože môže byť, že o takejto dobe, keď je vonku tma a v prípade požiaru sa vypne elektrický prúd, ostanete v tme, nechodia výťahy a neviete, kade máte utekať. Áno, tak treba si pozrieť, že či tie dvere ozaj sú funkčné, či nie sú pozamykané únikové východy. Máme veľa takých stavieb, ktoré sú naprojektované a vyhotovené správne, ale počas užívania ich vlastní užívateľia vlastne pokazia v istom slova zmysle. Zdá sa, že máme prvú divácku otázku. Pánovi Karolovi nie je celkom jasné, či tí výrobcovia, ktorí sú kvalitní a na ktorých je 100% spoľah, či ich združuje vaša asociácia a ak áno, tak kde nájde ich zoznam? Tak aby som mohol odpovedať, nezdružujeme všetkých výrobcov a tým, keď je niekto členom, tak je predpoklad, že má záujem v tej veci niečo robiť. Ono to nie je ani o tom, že či ten výrobca sám je kvalitný, ale našim hlavným problémom je, že na trhu sú kvalitné výrobky a nie sú správne zabudované. To znamená, že výrobca síce ručí za výrobok ako taký, ale na stavbe, keď ho niekto zle zabuduje, napríklad použije na miesto kovových moždiniek plastové moždinky, ktoré z požiary nevydržia, tak ten výrobok do 3 minút napríklad od začiatku požiaru prestane fungovať a požiar sa môže rozšíriť. Vy máte nejaký dosah na užívateľov týchto obytných priestorov na tie obchodné centrá, aj keď ste teda v podstate stavbári alebo tá firma, ktorá má na starosti tie stavebné produkty, ale viete nejakým spôsobom to zabezpečiť, aby to... My máme ten dosah iba vo fáze príprave toho projektu, vo fáze výstavby až po tú kolaudáciu a máme to vlastne iba takým spôsobom mimo zákon, by som povedal, že nejakými našimi vlastnými donúcovacími prostriedkami, ak to môžem takto povedať, ale potom, keď je ten objekt v užívaní, tak je to vecou štátneho požiarneho dozoru, chodia požiarníci na kontroly, či sú objekty správne užívané. Tu už je ich
parketa, nie naša. Ale určite máte také informácie aj z tej praxe, že sa s tým stretávate. Chodia naozaj, robí sa ten požiarny dozor štátny? Minimálne v tej fáze, keď sa tá stavba realizuje, buduje, tak tí požiarníci alebo tí požiarni inšpektori chodia kontrolovať tie jednotlivé profesie, ale nie vždy bývajú úspešní, pretože sa často stáva, že nie vždy je možné skontrolovať všetko a v plnom rozsahu, a preto niekedy dochádza k tomu, že niektoré veci nie sú robené tak, ako majú, sú proste zakamuflované, a tým pádom ani ten inšpektor nemá možnosť to posúdiť tak, ako by to bolo treba. Čiže je to aj taký apel na majiteľov budov, aby na tieto veci naozaj dávali pozor. Toto teda ovplyvniť nemôžeme ako vlastníci bytov, ale čo môžeme ovplyvniť, tak to je ten náš dom, ten náš byt, ten náš panelák, v ktorom bývame, napríklad pri prerábke jadra. To je životný Aby prípad, áno. zabezpečiť pasívnu požiarnu ochranu. Napríklad v panelovom dome je každý byt samostatný požiarny úsek. To znamená, že keď je požiar v jednom byte, tak musí byť postavený ten byt takým spôsobom, aby neprešiel požiar do vedľajšieho bytu. Ako užívateľ toho bytu vlastne prídem do hotového prostredia a nemám tam veľa možností, čo urobiť. A v týchto bytoch máme vlastne dva okruhy problémov. Jeden okruh je ten, keď sa menia vstupné dvere do bytu, tak tie sú povinne protipožiarne. Ľudia si menia vchodové dvere do bytu za bezpečnostné dvere, tak tam by som jednoznačne odporúčil, aby ľudia požadovali od firiem, aby dodávali dvere už s požiarnou